použitie dronov v poľnohospodárstve je čoraz obľúbenejšie. Firma Entera, ktorá ponúka služby dronom už 5. rok, o tom vie svoje. Jednou z noviniek, ktorou firma disponuje, je aj model od výrobcu DJI s označením T50. Oproti starším modelom disponuje väčším zásobníkom s objemom 40 litrov, znížil sa aj počet ramien zo 6 na 4 a zmenou prešlo aj rozloženie motorov, čo prispelo k lepšiemu ovládaniu. Batérie s kapacitou 30 000 mAh prešli zlepšením vo forme aktívneho chladenia. Batérie je možné počas práce dobíjať za pomoci generátora, ak je k dispozícii. Pracovný čas na jedno nabitie pri plne naloženom drone sa pohybuje na úrovni 12 minút. Aplikačné dávky je možné zmeniť za pomoci nových rotačných trysiek, ktoré fungujú za pomoci odstredivej sily. Pracovný záber sa pohybuje od 4 do 11 metrov. Pri ideálnych podmienkach je možné za hodinu dosiahnuť až 20 hektárov plochy. Priamy prenos dopomáha obsluhe sledovať situáciu aj zo zeme. Kamera s nastavením uhla sklonu, ktorá je umiestnená na prednej časti drona, sníma dianie a následne ho prehráva na ovládači obsluhy. Rovnako slúži aj na mapovanie polí pred začatím daného úkonu. Ďalšou novinkou sú aj vylepšené senzory umiestnené v prednej a zadnej časti, ktoré detekujú prekážky a minimalizujú možné riziko kolízie.